Poprosím nášho kameramana, ktorý je tu aj v inej roli ako rečník na konferencii, Mareka Záhradníka, keby prišiel prezentovať. Kým sa k nám dostaneš, prebiješ cez tie kočíky a kvetináče a bicykle, tak ja prečítam o tebe, že sa venuješ urbanizmu a doprave, cyklodoprave. Si fanúšikom aktívneho pohybu. Vyštudoval si program udržateľnosť v architektúre na University of Leuven v Belgicku. Si člen cyklokoalície a podielal si sa na spracovaní jedného dôležitého manuálu. A ja nepoviem, že akého. Takže nech sa páči. Takže poď, tam máš mikrofón. Aj, môžeš. Dobrý deň, tak ja som Marek Záhradník a dostal som inštrukciu, že mám hovoriť kratšie, než by som mal, tak skúsim na to ísť veľmi zhurta. Moja prezentácia, alebo moja téma je presne to, čo na tejto ulici chýba. Skúste kľudne skríknuť, čo to je. Aj ľudia? A prečo tam tí ľudia nie sú? Široká cesta. Aj široká cesta. A teda, poviem to ja, je to 30-ka, ale vyzerá to ako taká športová dráha pre automobily, dlhá, rovná a bez akýchkoľvek prvkov upokojovania dopravy. Takže vlastne aj táto moja prezentácia je taký sneak peek k publikácii, ktorú sme robili s cyklokoalíciou, a to je práve upokojovanie dopravy. Chcel by som túto celú prezentáciu ladiť tak interaktívne, aby ste sa aj vy zapájali. Mali sme tu veľa prednášok, kde ste všetci počúvali, tak to trošku osviežime. Toto je hlavný ťah v meste, kde ja bývam. Mesto Stupava, satelitné mesto 20 km od Bratislavy. Čiže takto ide hlavný ťah a tu odbáčame doľava do rezidenčnej ulice, kde ja bývam, čiže toto je moja križovatka. Vidíme tu 20 metrov asfaltu minimálne šírku. A teraz otázka na vás. A kto bude so mnou súhlasiť, prosím, postavte sa, alebo iba dvihnite ruku, komu sa nechce. Kto nebude súhlasiť, tak kľudne ostaňte sedieť. A začneme takou bizarnou otázkou. Kto súhlasí s tým, že do tej rezidenčnej ulice nesmieme, alebo je nelegálne ísť 120? A čakám, že dvihnete ruku teraz všetci. Dobre, a poďme teraz k reálnejším číslam. Myslíte, že tam nie je ani 70-ka? Myslíte si, že je nelegálne tam ísť aj 50? Že maximálna povolená rýchlosť je menšia ako 50 v tej rezidenčnej ulici? Videl som iba 3 ruky hore. Dobre, všetci, ktorí ste dvihli ruky, máte pravdu. Myslíte si, že tam nemôžete odbačať ani 40-kou? Že maximálna povolená rýchlosť v tomto krásnom obrovskom rádiuse, kde to asi vytočíte aj v tých 120, je menej ako 40. Napočítal som možno 3 ruky. Dobre, kto si myslí, že je menej ako 30? Že tam môžeme ísť 20 alebo menej? Už nikto. To je dobré, lebo maximálna povolená rýchlosť kedysi tam nebola obmedzená, čiže bola to tá klasická 50-ka v obci a zrejme tí vodiči tam chodili veľmi rýchlo, tak obec sa rozhodla to riešiť. A teda zmenilo sa to takto, dala tam značku, asi ju nevidno, tak ju prizumujeme. Je to 30-ka. No a čo myslíte, dodržiavajú takúto rýchlosť vodiči? Poďme sa pozrieť, my sme to s cyklokoalíciou boli aj merať, ale teda boli sme merať na ulici, ktorá je o 1 km ďalej, a to je táto ulica, tiež je tam 30-ka, a prečo sme tam merali je, že sa tu nachádza škola, presne za tou bytovkou. Tá škola nie je hociaká, Stupavská škola je najväčšou školou na Slovensku, navštevujú viac ako 1300 žiakov, je to teda škola, kde chodia od 1. do 9. ročníka základnej školy. A moja otázka na vás, a opäť podobný princíp, kto súhlasí, dvihnite ruku alebo dvihnite seba. Moja otázka bude, koľko percent vodičov nedodržuje tú 30-ku. A teda, kto si myslí, že minimálne 20% vodičov tú 30-ku nedodržuje. To znamená, že keď tu ide 5 vodičov, minimálne jeden z tých 5 ide rýchlejšie ako 30. Vidím veľa rúk. Máte pravdu? Bohužiaľ. Tak 50%. Každý druhý vodič alebo viac. Stále veľa rúk. Tak pokračujme. 75%, traja zo 4 vodičov. Vidím, že nie ste veľmi optimistickí voči slovenským cestám.
A máte pravdu? Viac ako 90%, viac ako 9 z 10 vodičov nedodržuje 30-ku. Už vidím možno menej rúk, ale stále máte všetci pravdu. Tak poďme ďalej. 95%, keď ide 20 vodičov, 19 z nich nedodržuje rýchlosť. Bohužiaľ, vy všetci máte stále pravdu. A štatistiky sú na tejto ulici také, a počul som aj potlesk, štatistiky sú tu také, že 95% vodičov prekračuje rýchlosť o minimálne 1 km za hodinu, ale však si poviete, idem 31, nevadí. Ale 80% vodičov prekračuje rýchlosť o 7 km za hodinu, čo je na Slovensku hranica pokuty. Keby tu policajti vybrali, tak 4 z 5 vodičov sú zastavení a platia peniaze. A čo je naozaj také dosť smutné, a práve na takejto školskej ulici 10% vodičov prekračuje o viac ako 20 km za hodinu. Čiže ide 50, 60, 70. Čo vlastne znamená, že keď vás tam zoberú, tak ste mŕtvi. Čo je na týchto štatistikách je najhoršie, že ja vám hovorím teraz o Stupave, ale my sme merali na rôznych mestách v Slovensku, na Slovensku, na 14 rôznych lokalitách, robili sme asi viac ako 1000 meraní a tieto čísla cca platia pre celé Slovensko. To znamená, že zóny 30 na celom Slovensku majú približne takúto štatistiku. No a toto je tabulka, na ktorú nevidíte asi, ale to vôbec nevadí, ja ju popíšem slovne. Je to tabulka Eurostat, čo znamená nehodovosť alebo smrte v premávke z roku 2019, predpandémiový, čiže ešte to nebolo ovplyvnené pandémiou. A poďme si to v nej pozrieť, či sa to tam nejak zobrazuje. Prechodcov na Slovensku v prepočte na milión obyvateľov ročne zomiera približne 15 chodcov. Keď si to porovnáme s Holandskom, ktoré je našim vzorom v cyklokoalícii, tak tam je to 2,8. Čiže my máme 15, oni majú 2,8. To je 5-násobný rozdiel. Čiže 5-násobne viac chodcov v prepočte na obyvateľa zomiera u nás v porovnaní s Holandskom. Ale tak možno si poviete, že však čo ja nechodím ako chodec, ja chodím všade autom, mňa to nezaujíma. Ale bohužiaľ, aj ako vodič nemáte až také dobré vyhliadky, keď v Holandsku zomiera 14 vodičov na rok, v prepočte na milión obyvateľov a na Slovensku 23. Čiže aj u vodičov je tam aspoň tento dvojnásobný rozdiel. No a aký je dôvod tohto celého? Pozrime si opäť tie fotky, ktoré sme videli. Čiže to je miesto, kde bývam ja. Školská ulica v Stupave. No a bol som na dovolenke v Holandsku a tam rezidenčná ulica v Utrechte vyzerala takto. Takže myslím, že hneď na prvý pohľad vidíte, že keď do tejto zóny 30 vchádzate cez vyvýšený chodník, celá tá ulica je vydláždená, každých 100 metrov zle to vidieť, je tu spomalovací stavebný prach, čiže nie je ten náš žltočierny retarder, ale naozaj kvalitnejšie riešenia. Celá tá ulica je ušia, stromoradie, vás psychicky depta, aby ste nešli až tak rýchlo. Takže dôvod je práve ten dizajn ulic. Z nášho pohľadu, aj keď sa stále rozprávame o tom, ako robiť cyklistickú infraštruktúru a možno takéto drahšie zásahy, tak veľmi dôležitý prvý krok k tvorbe príjemného mesta alebo obce pre ľudí je nezabudnúť aj na upokojovanie dopravy, čo nie je vôbec až taká extrémne drahá investícia. A teda až paralelne s ním prioritizácia udržateľných modov dopravy, pešo, cyklo a verejná doprava. No a k tomuto sme si pripravili pre vás takýto manuál, ktorý je tu na stage a budeme radi, keď si ho prídete pozrieť a kľudne aj zobrať. Volá sa Manuál upokojovania dopravy, ktorý je vlastne takou encyklopédiou rôznych riešení, ako sa dá upokojovať doprava. Lebo niekedy sa stretávame aj s tým, že samosprávy nemajú úplne tú fantáziu, že čo sa dá urobiť, dá sa tam dať ten žltočierny retardér, ale na ňo všetci nadávajú, vodiči tam musia spomalovať na nulu, búcha to, obyvatelia to neznášajú
Ale naozaj toto nie je ani zďaleka jediné riešenie. Tých riešení je veľa a snažili sme sa to takto priniesť pre vás v tejto obrázkovej publikácii. Je tam veľmi veľa fotiek, kľudne si ju príďte pozrieť. A keď ešte mám čas, tak ja by som vám dal aj taký sneak peek, že čo v tom manuáli asi sa nachádza. Jednak sú tam rôzne prvky upokojovania a jednak aj konkrétne dopravné situácie, napríklad obytná štvrť. Toto je príklad zo Slovenska, taký pozitívny, je to Pezinok, Šafariková ulica, kde obytnú štvrť medzi rodinnými domčekmi hneď riešili ako upokojenú, čo znamená, že ako tu vidíte, auta tu nemôžu ísť priamou líniou, ale obiehajú tu nejaké, volá sa to šikany, že idem raz po pravej strane, raz po ľavej, a teda neviem, tu je až tak rýchlo, aj do tejto ulice nabieham cez pomalovací prach, celá je vydláždená, čiže má to tak dobre rozhrká, keď tam pôjdem rýchlo. Tieto šikany sú tvorené vegetáciou alebo parkovaním. Podobný príklad aj z Holandska, z Amsterdamu, kde vďaka tomu, že potrebujú umiestniť parkovanie, iba tým, že to parkovanie striedali z priečného na pozdĺžné, vytvárali šikany na tejto ulici. Samozrejme, že sme v Holandsku, tak je to tam celé vydláždené, a spomalovacie prahy každých 100 metrov, zle to vidno tam vzadu. Prípadne príklad z Osla, keď už príde k takej katastrofe, že sa dokážeme rozlúčiť s parkovaním, ale tak to neviem, či by som tu mal hovoriť, lebo to je stále taká kontroverzná téma, tak môžeme dostať ulicu aj s pekným verejným priestorom pre deti. No a toto je zase, pozeral som minule Noc v archíve STV, kde si môžete pozrieť, ako vyzerala Bratislava kedysi. No a je to taký pohľad, že keď si pozeráme na internete, ako vyzerali ulice kedysi v Holandsku a ako ich super zrekonštruovali, tak niekedy mám pocit z Bratislavy, že tam to bývalo také opačné, že dnes je tam veľa aut a kedysi sa hralo veľa detí na uliciach a boli celé také veselšie. Ale teda sme radi, že ono sa to dneska už mení. No v manuáli nájdete ku každej téme aj nejaké základné princípy, napríklad, že v rezidenčnej zóne môžete definovať rýchlosť ako 30-ku, nepoužívať tam hlavné ulice, zúžovať cesty, používať šikany, prahy, zmeniny, povrch a tak ďalej. To všetko nájdete v manuáli, o tom nebudem hovoriť viacej. Prípadne ešte nejaký rýchly príklad námestia. Toto je Delft, predtým námestie, kde parkovali auta, ale keďže námestie bolo pôvodne mienené ako priestor, kde sa stretávajú ľudia, tak oni to na to stretávacie miesto pretvorili. Križovatka. Sme v Utrechte a to je taká klasická slovenská križovatka, kopa asfaltu, asi to tam vidíte, toto vidíte každý deň. Oni si povedali, že keď sme tu chodci, tak nie je to úplne príjemné tá dejsť, takže vydvihneme všetko okrem hlavného ťahu. Hlavný ťah ide takto. Čiže zvyšok križovatky je dvihnutý tzv. Priebežný chodník, ten na Slovensku ešte tak úplne nepoznáme, ale časom snáď aj sem príde. A teda aj zraniteľnejší účastníci dopravy sú tu viacej chránení, lebo to auto musí spomaliť, keď ide na ten vyvýšený chodník, inak by si poškodil auto. Amersfoort, rezidenčná zóna, upokojená, vznikla tam vyvýšená križovatka, čo je veľmi často používané v Holandsku, že rezidenčné ulice majú v zásade všetky križovatky vyvýšené, čiže ľudia tam môžu ich krosovať aj na uhlopriečku a je to bezpečné, lebo auta cez tú križovatku nevedia fyzicky ísť rýchlo. Školská zóna. Tento obrázok tu dnes už bol. Takže to je Londýn. A tam experimentujú s tým, že uzavierajú školské ulice buď na celý deň, alebo v časoch príchodu žiakov a tvorí sa tam takéto pekné stretávacie miesto pre deti a pre učiteľov. Experimentujú s tým aj v Prahe už to prichádza ku nám. Uzavretá ulica v Prahe. A toto je Zohor, dedinka Prístupave, áno, Prístupave a zároveň pri Bratislave, kde školskú ulicu z takejto širokej cesty s minimálnymi chodníkmi po oboch stranách vozovky, ktoré možno ani nevidíte, zmenili na užšiu cestu a tie chodníky rozšírili, čiže to celé tak polúčtili a ja fotím z vyvýšenej križovatky, čiže ani vodiči nevedia rýchlo prísť na túto ulicu. Čiže to je aj taký slovenský príklad, že aj u nás sa to deje.
Vstup do zóny 30, už spomínaný Utrecht, o ňom asi viac nepoviem. Takže aké opatrenie je najlepšie? A ako sme videli, najlepšia je kombinácia rôznych opatrení. Čiže naozaj v tom Holandsku sa s tým hrajú, kombinujú vyvýšené križovatky, šikany, rôzne zmenené povrchy, zúženie cesty a to všetko si už pozrite sami v manuále. A nezabúdať teda klásť v pravidelných intervaloch vždycky tie riešenia. Takže dostávam sa k takej klasickej dopravnej pyramíde 21. storočia, kde človek by mal mysleť na to, že prioritou by mal byť človek a teda myslím na ňo najviac pri tvorbe ulic, aj by sa to malo teda reflektovať v šírkových parametroch a tak ďalej. Tým som skončil a manuál upokojovania dopravy čaká na vás práve tu. Kľudne si po neho prídite. Prosím? Aha, a je aj na webe. A zadarmo stiahnuteľný, predpokladám. Zadarmo aj na webe, aj tu je zadarmo. Dobre. Veľmi pekne ďakujem, Marek. Je to fajn vidieť a počuť, že Cyklokoalícia robí aj takéto podporné opatrenia všetky, ktoré pomáhajú orientovať sa v tom, čo možno, čo nemožno spraviť. Keby si mal vybrať jedno z tých opatrení, a toto som vedela, že sa presne stane v tomto momente, tak čo by to bolo? Jedno z tých opatrení, alebo jeden princíp? To je veľmi ťažké, keďže v mojej prezentácii odznelo, že najlepšia je kombinácia opatrení. Takže asi neodpoviem. Podľa mňa je dobré to kombinovať a naozaj sa s tým vyhrať. Ale keď človek chce na Slovensku začať a chce začať lacno, lebo väčšinou tu nie je budget, tak zvykne sa začínať s prefabrikovanými vankúšmi napríklad. Jeden stojí asi 1000 eur. Vie cez neho prechádzať MHDčka bez toho, aby zavadila oňho, lebo vankúš je áno, to je to, čo vidíte na titulke. Autobus vďaka širšej náprave ho úplne obíde, on na ňom nespomaluje, ale osobné autá tým, že majú ušiu nápravu, tak tie spomaluje. Marek, veľká vďaka tebe sa podarilo výrazným spôsobom aktivizovať našich účastníkov a účastničky konferencie, takže lúčime sa s tebou, ďakujem, keby chcel niekto odchytiť, konzultovať s tebou, tak môžeš. Prosím, máš otázku? Poď. A potom dáme už priestor ďalšiemu rečníkovi. On ti dá. Pýtala si sa, že čo je najdôležitejšie na začiatok spraviť. Ja si myslím, že najdôležitejšie je merať. Pretože keď tým ľuďom dáme k dispozícii tie dáta a ukážeme im, že pozrite tuto pri mieste, kde vaše deti chodia do školy, jazdia vaši susedia 70-kou, tak to si myslím, že pohne asi každým. A tým pádom tým dávame nástroj aj tým obecným samosprávam do rúk, pretože povedzme si úplne otvorene, stále tu na Severnom Balkáne nie je úplne populárne upokojovať dopravu a preto tí starostovia, starostky potrebujú argumenty. To znamená, že týmto meraním im dáme do rúk argumenty a kvázi pokračujeme až dovtedy s tým meraním, pokiaľ tými opatreniami, pokiaľ tá rýchlosť nie je naozaj taká, ako chceme, aby tam bola. Vďaka. A ešte tam máme jedného človeka vedľa teba, nech sa páči, poďte. Ďakujem za priestor. Ja som občianka matka, ja nie som ani z samosprávy. Ja mám otázku, že čo vlastne bráni budovaniu už dnes tých priebežných chodníkov a priebežných cyklotrás? To je veľmi komplexná otázka, tak akože skús do minútky niečo. Bráni viacero vecí. Jednak to môže byť aj cena. Jednak je to určite vzdelanosť, že nevedia o tom samosprávy často, aké sú všetky možnosti. Že si myslia, že sú tu len tieto žlto-čierne retardery, tie klasické, a že to každého naštve. To je to, čo časť ľudí iba toto vie a teda to nechce moc používať. A potom druhý problém je, že tie stavebné prvky, ktoré sú tie kvalitné, tie dobré, čo sa naozaj dimenzujú aj s hranami podľa navrhovanej rýchlosti, čiže auto tade môže prechádzať tou 30-kou, nemusí brzdiť až na nulu, tie nie sú úplne lacné. To znamená, že keď takýto vankúš stojí asi 1000 eur prefabrikovaný, tak stavebný spomalovací prach stojí 12 000, 15 000. To mám inak zlú cenu v manuáli tých stavebných prvkov, pardon. Takže je to určite aj cena. To bola taká krátka odpoveď a Janko Roháčce, niečo komentovať? Asi dovolím odpovedať ešte lepšie, ešte správnejšie. Oni sa nedávajú preto, lebo spomalujú auta. OK. V
Vďaka, pretože ten postup rozhodovania často býva vlastne, že informácie, zručnosti alebo postoje, čím vieme, ako to spraviť, či máme schopnosti to spraviť, nejaké kompetencie z hľadiska spôsobilosti, alebo či to chceme spraviť. A u nás mám pocit, že niekedy to, že nechceme, je podstatné. Tu sa taká skupinka ľudí nazhromaždila, takže poslednú priestor dáme vám. Nech sa páči pánovi v tom modrom tričku. Ďakujem. Ja som Radovan Slávik z mesta Nitra a ja by som chcel skôr doplniť, ani nie sa opýtať, že my máme taký problém, že nám bránia dopravné inšpektoráty práve s týmto upokojovaním dopravy. To je najväčší problém. Pretože aj koľkokrát to požadujeme od tých investorov, už keď dizajnujú ulicu, aby tam dali ten stavebný spomalovať alebo vyvýšenú križovatku a dopravný inšpektorát to zamietne, takže... Dobre. Ja možno, že dajme poslednú reakciu na toto. Neviem, či niekto z cyklokoalície, či Marek, ty chceš, lebo to asi zažívajú mnohé samosprávy mesta na Slovensku aj obce, že krajský dopravný inšpektorát je ten, ktorý zruší nejaké progresívne navrhnuté opatrenie. Takže kto chce na to zareagovať a týmto uzavrieme tento blok? Túto prezentáciu. Tak poď ty, keď... Áno, toto bol absolútne dobrý point. Ja som na to úplne zabudol, že vlastne dopravné inšpektoráty bývajú aj tiež celkom veľkou brzdou a to znamená, že pre nich je celkom v pohode spomalovať rezidenčné ulice, kde sú 30-ky, dá sa povedať, ale nie je pre nich v pohode spomalovať hlavné ťahy cez obce, čo teda vie byť problém, lebo teda z ich pohľadu cez obec máme ísť čo najrýchlejšie, alebo teda čo najplynulejšie, ale že často ani nechcú, aby sa spomalila rýchlosť napríklad z 50 na 40 a to bôž dať tam nejaké spomalovacie elementy. A ak mám ešte 30 sekúnd, môžem povedať srandovnú story zo Stupavy, alebo nemusím. OK, vidíš, že chcú úplne. Srandovná story z môjho mesta, kde ja bývam, čo som sa minule dozvedel, je, že na hlavnom ťahu cez Stupavu, to bol ten prvý slide, čo som ukazoval, bola dlhú dobu 50-ka a nikomu sa to nepáčilo, lebo auta tam jazdili veľmi rýchlo a Stupava veľmi chcela tam aspoň značkou znížiť rýchlosť na 40. Prišla na dopravný inšpektorát a oni povedali, že na ceste prvej triedy v žiadnom prípade. 40-ka v žiadnom prípade. OK. Potom niekedy neskôr si Stupava zmyslela, že by chcela dať na ten hlavný ťah odbočovacie pruhy, to znamená, že by rozšírila, teda zvýšila počet jazdných pruhov z bežných dvoch na 3. Keď to už začala realizovať, alebo keď už bol projekt hotový, tak sa zistilo, že ale potom tam vznikla šírka jazdného pruhu iba 2,7 metra, čo je podľa dopravného inšpektorátu na ceste prvej triedy ťažké pirátstvo. A teda dopravný inšpektorát povedal, že toto je zle, toto vám tu vôbec neschválime, nepovolíme, pokiaľ tu neznižíte rýchlosť 50 na 40. A Stupava, že OK, tak máme rýchlosť 40. Náhradník, nech sa páči. Ďakujeme pekne.